Čauto video, ďalšie video s týmto Sony Ericssonom. Budeme robiť dneska na ňo, čo chcete. Čo všetko tohto telefóna ste nečakali. Tento telefón je veľmi malý. Ja mám iPhone. A toto je ešte malý Sony Ericsson, takže maličký. To ste vedeli. Ale viete, že Sony má PlayStation, ktorý mimochodom mám aj ja. Tak je to herná značka. Tento telefón musí byť tiež herný. Ale áno, aj je. Je krásnu takúto klávesnicu, ale neviem prečo. Ak vidíte tieto tlačítka, tak povedzte, či je to divné, že toto má také isté tlačítka. Ale zrejme to je kvôli tomu, že to je proste, toto je Sony a toto je Sony. A má to rovnaké tieto. Ale to sa neviem na čo je. Keď vy viete, tak napíšte do komentára. Ale to som dozvedel, lebo možno toto. Tieto tlačítka všelijaké. R-ko, L-ko. Ale som si všimol, že tento joystick a tu L1, L2 a to je R1. Ale tento telefón je herný, takže tu bolo tiež tu bolo L1, L2, čo je teraz na joysticku a tu je R1, R2, takže keď ste tak mali, tak si tak mohli ťukať a hrať. Jak ja napríklad, keď hrajem Minecraft s týmto joystickom, tak proste to hýbem, tu ťukám, tu proste ste mali tak, ťukáte týmto, proste to je a je to bližšie, s týmto ťukáte. Ešte podobne tak, že ten telefón v podstate je tento joystick. Len ste mohli na ňu pozerať YouTube. Tento telefón má dobré časy. Tak dobre, toto je koniec videa. Tak čau.